Ahojte ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Toto je prvé video na tomto kanáli, ktoré je z Brawl Stars, z mojej obľúbenej hry. Takže ja som si dneska spísal s takým jedným Brawl Starsovým profíkom a proste vám to idem ukázať. Dobre, ahoj, počul som, že chceš tréning. No to, aby som ti dal šancu, musíš vyhrať jedno solo showdown. Veľa šťastia. No má problém. Ja nepovedal, s kým mám ísť. Takže ja by som veľmi rád išiel s Bullom. Lebo už som s ním dneska chvíľu hral a toto som dal za tento deň. Dobre, to je jedno. Proste push. Musíme pušovať. Zapínam. Nikto to nerá. No, boti naskočili. Skvelé. Mám zadarmo výhru. No. Prečo hrám dua? Dúfam, že si to nevšimne. Neviem, či ma asi bude spektétiť, ale asi nie. A budeme sa dať za friendov. Jo, ma spektétiť. Nie. Ak toto je on, tak to je cooked. Ľudia, modlite sa do komentárov, že nie som cooked. Ak sa pomodlíte a dáte like a odber, tak to možno bude fungovať. No scam. Ne. A tak asi prehrám. Neprehrám. No way. Potom. Utekám. Dojcky utekám. Neviem kde. Poď sem. Melody. Na čo som to strelil? Nevadí. Dúfam, že mi dá win. Môj exkluzív pin. Dúfam, že sa mi to bude rátať. Lebo ak nie, tak ja budem smutný. Dobre. Teraz počkám, dokým mi čo napíše. A musí mi napísať, či to je povolené. Dúfam, že napíše, že to je. Keď ide na náš WhatsApp. To je meno. Dobre, píše. Nepýtajte sa, prečo je takto skoro ráno. Práca. Čo napíše? Bolo to easy, no. Máte pravdu. Bolo to easy. Čo mi dáš? Ma to zaujíma. OK. Jednu výhru v Brawl Hockey. A s kým mám ísť? Či môžem ísť s kýmkoľvek? Kámo, vaj. Ako Nori. Not gonna lie. A ktorú mapu? Lebo sú tam dve. Trophy alebo no trophy. Ble. Trophy or no. Trophy. OK, poslal som mu to. Takže by mu to malo prísť. Dúfam, že povie no trophy, alebo aj nejak som púšovať trofeje. Kámo, jestli to bude trophy, tak to som cooked. Prosím, no trophy. Áno, povedal ako chcem, let's go. Keď poďme na to. Ale ne. Kámo, ne. Prosím, nedá čo zlé. Si dať 3 go. Bro! A mám na to iba jeden zápas. Iba jeden zápas? No, mám na to. Kámo, sa bojím. Ak povie iba jeden zápas, tak to som cooked na plné pecky. Mám Miklo na chvíľu, dobre. Takže znorím. Ja som dneska odomkol
z boxu jedného. Hej. No poďme. OK. No takže zapínam Noriho. Nie, ja som mal pár house dropov dneska. Bum. Bum. Tam mi padlo za jeden deň. Asi takých 20 nanodropov od seba. No poďme na to. OK, takže máme no trophy. Poďme na to. Toto bude easy. Toto bude easy. Nechápem, prečo som to dvakrát povedal, ale to je jedno. Tak to sú čistí boti toto. No, som vyhral. No, I win. OK, odstrelím. Little bit of trick shots. To nerozumiete, vám to preložím. Že menší trick shot. Zasadnem pre trick shot. Proste boti sú boti. Kámo, ja tu prejdem na pohodku. Ne. Nie! Ja som dal miss. No, to je cooked. A tam musím dostať zasa späť. A to som preskočil. Kurník. Nie. Keď to dám. A boti. Áno, všetky 3 góly som dal. Let's go. Všetky 3 góly, len tak. OK, no, poď už, kámo, píš dačo. To videl, ne? Prosím už, píš, bro, píš. Ale no. Buď zdrav. To boli boti. Nefer. OK. Poď do lobby. No. A máme ho tu. Počkajte, ešte mu idem zavolať. Tak asi nie, lebo sa mu nechce. OK. No takže čo, ideme dole? Ako dua, not bad. A ak chcete ďalší diel s takýmito challengeami a určite dlhšie, dajte mi like, odber, zvonček a koment a pošlite to svojim kamarátom a to je všetko. Ďakujem za vašu podporu. Ak chcete druhý diel, dajme tomu, čo ja viem, poviem 20 lajkov. 50 lajkov a bude druhá časť a aspoň 10 odberov. No nič, tak to sme dostali gól. To je zábava stočiť s takýmito, proste kto pozná brako, to ma vedia naučiť. OK, Jackie ma rozbila. To je cooked. Toto. Som preskočil. Ne. Áno. Pekne. A poď. Trickshot. OK, mne si nahral. To je trickshot. Kurník. Kebyže tam nie je Mortis, to by bol gól už. To bolo vino z míly ďaleko. Že to bol gól. Na čo by si to robil, SK Wizard? Dobre. Kámo. Máš šťastie. Mortis, poď sem. Nie. To prešlo úplne okolo mňa. Bro. Nie. Kurník šopa. Ak toto videl, dobre, on dal. Ak on toto videl, no tak to som cooked. To mal byť čistý gól. Dobre, preskačem. Pekne Cold Sports. A používam superku, kámo. Mám 5. 5 rybičiek. Je veľa na malého chlapčeka. OK, ľudia. Za chvíľu tento diel bude končiť, lebo musím sa ešte dostrenovať, aby som hral s ním.
A on chce iba, aby som bol vytrenovaný trošku viac, lebo ja mám... ja som taký noob. Chápete? Noob. Bravka. Ja som to zabudol hrať, som to asi 3 mesiace nehral, neviem koľko, nebodaj aj 5 mesiacov som to nehral. Bro, daj kód. Kód e-sport. Ne. Nie, ak dajú gól, tak to sme cooked. Ak dajú gól, sme cooked. Nemôžeme si to dovoliť. Nie, Mortis. Nie, Emzina, nie, áno, pekná. Áno, my sme vyhrali, no way. No way toto. My asi skončíme, keď ja pušnem na môjho Noriho 250. Sú 50. OK. Bro, ja mám iba jedno. Kamo, ja chcem push na Noriho 200 pade. OK, 3, 2, 1, poďme. Let's go! Dostal som ho do zápasu s Norim. Let's go. A on si ešte ani asi nevšimol. Ale asi nevie, že ja ho chcem pušnúť na 250 trofí. A potom to skončilo bol. Lebo nemám s ním ako četovať. O to trvá príliš dlho. No konečne. A 6 sú tu boti. Ja mi to jedno. Kámo, to čo je zasa? Ak to on vidí, toto je koniec. Koniec éra Brawl Starsu sa začína. Vaše posledné momenty si môžete užiť. Poď sem. Rosa dostala. A ja utekam. S Bohom. Preskočil som Fansgate. Ale Nori je fan brawler. Ak súhlasíte so mnou, dajte koment. A napíšte váš názor a aký je váš najobľúbenejší brawler. Poď sem, Miron. Nie, kurník šopa, antilopa. Kámo, utekaj, dokým sa nespávne, potom sa o nich tak postará. Kámo, utekaj, Pedorim. Utekaj. Sorry, chalania, dievčatá, som unavený už. Sa to s ním dohadujem hodinujúce hodiny. A to nešlo. Konečne. Poď, kurva! Let's go! No, nič. Takže toto... Ja si mám posledný zápas. Ak ste si toto video užili, dajte like, koment a odber. Vidíme sa v ďalšom dieli. Čus!